Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Príjemné sledovanie. Je tu relácia Dialógy na ZVTV. Vítam vás pri nej a vítam súčasne v štúdiu Štefana Harabína. Pozdravujem aj ja vašich divákov ZVTV, aj vás. Dobre. My to vždy tak, ako vy ste teraz taká hviezda alternatívy, už sme robili spolu veľa rozhovorov. Dnes by som to troška zobrala do takej inej roviny, ak dovolíte. Čo sa vám za posledný čas zdá, že bolo také najnespravodlivejšie, čo sa udialo tu na? Ja myslím si, že tu už ani nemôžete registrovať za posledné obdobie, pretože minimálne nastupom tejto ukrajinsko-americkej exekutívy na čele, či už s Matovičom, Hegerom a teraz Odorom, sa dejú same nezákonnosti a neústavnosti, ale zjavné. Počnúť samotným očkovaním, kde teda potierali základné ľudské práva a cez trestné činy nátlaku nutili ľudí očkovať, testovať a dohnali mnohých k tomu, že spôsobili im smrť minimálne z nedbanlivosti a niektorí aj úmyselne. A to všetko ide na triko Čaputovej, Hegera, Lengvarského, Matoviča, ty sa ako nevyvinie a raz nastúpi trestnoprávna zodpovednosť. Myslíte si naozaj, že nastúpi? Minimálne 22 tisíc mŕtvych tu je a je to zdokumentované a začnú ešte ľudia samozrejme pozostali hovoriť o tom, keď dojde k zmene politických pomerov a keď teda sa odpolitizujú vyšetrovacie prokuratorské orgány, tak ako nastúpi. Ako nepochybujte o tom, pani. Premlčateľné? Prosím? Nie je to premlčateľné. Tak ako záleží o tom, aké trestné činy, keď pán Matovič vyzýval, strašil ľudí, keď sa nedáš zaočkovať, nedostaneš zdravotné poistenie. Veď to je trestný čin na tlaku v najvyššej kvalifikačnej forme, ako verejný. Dobre, a Čaputovej sa to netýka, keď rozprávala, že tam očkovanie je zdravie a U Čaputovej je to iné, pretože ona bola v pozícii prezidenta, v úrade prezidenta, tam je stíhateľnosť iba za úmyselné porušovanie ústavy a za vlastizradu. Na ňu je vlastizrada cez dodávky zbraní Ukrajine a tak ďalej. Čiže ona stíhateľná je darmo, aj keby odišla z úradu. Tam je špecifický mechanizmus procesný, že musí obžalobu podať parlament a rozhoduje o nej ústavný súd. Samozrejme, tento parlament nepodá, ale príde nový parlament, kde bude iná politická zostava, tak podá na ňu obžalobu. Keď ona bude vlastne už niekde, aj nie prezident, tak aj tak je potom stíhateľná za vlastizradu. Dobre, ale dajme tomu, že bude niekde, neviem, mať nejakú veľkú funkciu v nejakých zahraničných, samozrejme. Ako, čo funkcia nedáva imunitu? Nedáva, ale vy viete sám, že existuje obrovský obchod v týchto diplomatických sférach. No samozrejme, to, a to v situácii, čiže tam sa to a to v rovine buržoáznej demokracie, v rovine liberalizmu, ktorý vyústiuje do fašizmu, tam samozrejme právny štát neplatí, ale aj tento model skončí a potom nastúpi aj právny štát, aj stíhateľnosť a trestná zodpovednosť všetkých tých, ktorí napáchali trestnú činnosť. Lebo ináč do budúcnosti nemôžeme my budovať nejakú sociálne spravodlivú spoločnosť založenú na pravidlách práva, istoty, stability, keď tí, ktorí napáchali trestnú činnosť, nebudú trestnoprávne zodpovední. Čo z hľadiska histórie, ale aj z hľadiska súčasného života znamená, že neplatí právo. Že ľudia už vedia, že neplatí právo. Vedia to aj tí, ktorí sú obvinení, odsúdení. Vedia to tí, ktorí len čakajú na to, že ich obvinia, odsúdia. Ja, pani redaktorka, som tu v predchádzajúcej časti trošku naznačil, že buržoázna
demokracia, ona akože vždy má určité fázy vývoja. Ako je to liberalizmus, ultraliberalizmus a všetko končí v poslednej etape fašizmu. Hej, my sme vo fáze fašizmu. My sme vo fáze evidentne fašizmus. A čo je fašizmus? Hej? Fašizmus je to vláda určitej skupiny ľudí oligarchisticko-korupčnej, ktorá rôznymi prostriedkami, metodami, formami, či už médiami, hej, či už kultúrnymi vplyvmi, filmovými, divadelnými, reklamnými, proste vzdelanostnými, presadzuje určitú ideológiu. Hej? Ako jedinú ideológiu, správnu. Áno, ako jedinú správnu, v rámci ktorej chce vnútiť do vedomia obyvateľstva presvedčenie, že to, čo je normálne a to, čo je normálne, je nenormálne. Čiže pravda je klamstvo, čiže právo je pravda. Neplatí. Hej? A tých ľudí, ktorí si dovolia povedať, že to tak nie je a že to tak nesmie byť, tak čo robia? Hej? Ich eliminujú, zastrašujú. Veď však to sledujete teraz, hej, ako obmedzovať slobodu slova, slobodu prejavu, zatvárať, odrezávať médiá, alternatívy, vypínať. Dokonca idú tým smerom, že keď sa to nepodarí takýmito zastrašovacími metodami, alebo aj technicko hej, administratívnymi, no tak potom ich eliminovať aj cestou trestného stíhania a cestou označenia ich za extrémistov. Viete, no. Si zoberte, že rovina môjho trestného stíhania. Ja poviem svoj názor na špeciálnu vojenskú operáciu, hej, na Ukrajine. A ja som za toto trestne stíhaný. Pritom Lipšic, Osusky schvalovali vraždenie Srbov Osusky. A Lipšic vraždenie Iračanov. Pritom operácia Putina je v zmysle článku 51 charty OSN 106-107 absolútne legitímna. Hej. Vraždenie Srbov a zásah NATO a Američanov bol bez rozhodnutia Bezpečnostnej rady OSN. Oni stíhaní nie sú. A nie je to porušenie medzinárodného práva. Samozrejme, že je. Ale tu už ani medzinárodné právo neplatí. Veď u anglosasov platí medzinárodné právo vtedy, keď im to vyhovuje. Takže jednoducho, no. Tu ide o to zastrašiť obyvateľov, hej, zastrašiť občanov, aby už ani vo svojom blízkom okruhu priateľov nepovedali svoj názor, lebo sa boja, že budú stíhaní. Pretože a toto je problém. No, viete, toto je veľký problém. Viete, ja netrpím kultom osobnosti ani ničím iným, ale práve na mojom prípade oni demonstrovali veci. Buď ticho. Pretože my si poradíme aj s Harabinom. My sme aj Harabina začali trestne stíhať. Hej? Ako to je ďaleko? Čo sa deje okolo? No tak ako bola podaná obžaloba, samozrejme, že je to absolútne na vode. Ja nechcem tu teraz hovoriť o právnych aspektoch, pretože keby sme hovorili o právnych aspektoch, tak urobíme tú reláciu na 2 hodiny. Ja, keď vôbec sudca príjme obžalobu, no tak sa teším aj na tú konfrontáciu odborno-právnu s Lipšicom aj Žilinkom, ktorý ten tam lieta prvý v tomto prípade, lebo obhajoval schvaľovanie trestného činu. Ja sa teším na tú konfrontáciu právnu všetkým týmto sorošovským justičným prokurátorom sa do konca života bude z toho točiť hlava, ako ich argumentačne vycvičím, ale len pre divákov. Asi takto. Trestná činnosť, ktorá tam je ako zdokumentovaná, akože existujúca, je asi taká. Hej, že obžalovali by ma za vraždu vašej osoby, áno, a pritom ja teraz s vami sedím. Všetci by vedeli, hej, že pani Vincerokova žije, ale Harabin je trestne stíhaný za vraždu Vincerokovej. To je v takejto právnej rovine. Jasne. Čiže a tu chcú len demonstrovať, my si dovolíme na Harabina, tak čo si dovolíme na
kohokoľvek iného. No, ale, no len to bola moja otázka. Tu vidíte tú aroganciu a silu. Hej. Ale sila tej arogancie je v tom, že momentálne, teda viem len český prieskum, tam 57% obyvateľov má obavy vysloviť svoj názor pred susedom, pred kamarátom. Radšej počkajú, keď sú traja a dvaja majú rovnaký názor, počkajú, kým ten odíde a potom si pošepkajú. Nepovedia nahlas, pošepkajú si, že ale ja mám iný názor, len som to nechcel povedať. No, to ale takto kde skončíme? No, takže hovorme o tom, ako, že to je, to, ako to zmeniť. Sme skončili vo fašizme. Presne. To je typický fašizmus. Ale je to o tom, že nemáme osobnú odvahu, ale my predsa potrebujeme každý mať, darmo vy tu budete, ľudia budú počúvať, ale ten Harabin, ten mu dal, ten je, áno, a on sa z toho dostane. To nám nepomôže. Každý musíme za seba začať byť teraz silný. Jednoznačne súhlasím s tým, čo rozpravíte. No, ale čo s tým? Hej, ako? To je otázka aj osvety, hej, aj úlohy a cieľov alternatívnych médií, ktoré skutočne aj vaše médium, či už Zemavek, alebo vaša televízia, robí mimoriadne zaslúžnú prácu v otázke poznania, v otázke šírenia pravdy, šírenia analytických výstupov, ktoré hovoria o niečom iné. Nikto... A každý vo svojom okruhu, vo svojom blízkom okolí musí toto poznanie šíriť ďalej a ďalej bez toho, aby mal strach. Samozrejme, že časť obyvateľstva jednoducho sa bojí, ale aj to je otázka, že bojí sa len do určitej etapy. Hej. Prekročí sa tzv. Červená línia a ľudia stratia zábrany okovy a jednoducho nebudú tolerovať čo tu teraz je prítomné. My sa v školstve napríklad bavíme a vieme, že progresívci a liberáli vždy chcú začať u školstva. Potrebujú oblbnúť, lebo najlepšie sa oblbujú malé deti a mladé duše. Takže jednoducho tie školy sa budú neustále meniť a neustále viac a viac sa budú politizovať. Aj momentálne v zákone je, že na pôde akademickej alebo na pôde školy nemôže byť žiadna politika. A pritom chodia, len čo viem, progresívci, o ostatných neviem, chodia do tých škôl a proste tam verbujú doslova tých To je, pani redaktorka, o tom, že máme tu ultraliberálnu fašistickú vládu, ktorá presadzuje aj cez Istanbulský dohovor, ktorý nebol ratifikovaný, presadzuje ideológiu LGBTI. Čiže presadzuje ideológiu kastrácie. Kultúra smrti. Kastrácie. No aj to je jednoducho určitá výslednica, že títo ľudia pôsobia seba zničujúco, lebo to presadzujú anglosasi a sami prezentujú, ako sa ničia, pretože po určitom období zanikajú, lebo keď sa nebudú rodiť deti, tak zanikajú. Hej. A tu je ten stret, akože civilizačný anglosaský a slovanský reprezentovaný Ruskou federáciou a Putinom, ktorý sa jednoznačne proti tomuto postavil. Hej. A preto táto konfrontácia tu a rusofobia je. Takže to je, dá sa to konštatovať, že vždy išlo o to, že svet anglosaský a svet Slovanov, Samozrejme, sa neznášal a anglosási mali ako, vždy pocit, že však my vidíte, sme takí troška menej cenní. Že táto výslednica tu bola na Balkáne. Išlo znižiť počet Slovanov a umelo vyrobiť konflikt s Chorvátmi, Srbi teraz na Ukrajine a toto sledovali aj na území Slovenska a Česka. Len vďaka genialite Mečiara a Klausa sa tomto anglosasom nepodaril. A preto odvtedy obidve tieto osobnosti sú v ultraliberálnych médiách na černej lištine a sú linčovaní. Nenávideli. Linčovaní. Dobre, vy budete tiež linčovaní, aj ste, ale poďme. Spomenuli ste meno Soros a teraz to je také ako, že už len vysloviť Soros, už to je úplne strašné. A padli na tom
KDH-ci povedali úplne jasne na tom, aby nevyhral Mečiar voľby, pracoval Šoroš so svojimi peniazmi a povedali, video je na internete, dá sa dohľadať presne koľko peňazí, ako dostávali články z Ameriky, ktoré uverejňovali, ako proste psychologicky bolo vymyslené, a čo bude na ľudí najviac pôsobiť. Potom Fico povedal, že však akože Šoroš, tak vlastní, to viem presne, vlastní mu povedali, že a tak to nemôžeš hovoriť, to ťa zosmiešňa. Čiže pravda sa má zosmiešiť a momentálne je dôkaz opäť, a už bolo zo pár relácií, keď nie na Slovensku, tak v Čechách, o tom, kde sa hovorí, že Šoroš koľkými miliónmi ovplyvňuje tú celú verejnú mienku len v prospech liberalizmu. Nepripúšťa žiaden iný názor a likviduje všetkých. Čiže ale ľudia sa boja vysloviť to. Hovoria no, si, že... Ako, to sú evidentne spojené nádoby. Prítomnosť Soroša na území aj Slovenska cez mimovládne organizácie je dlhodobo známa hneď po 90. rokov. A tieto aktivity platení novinári, hej, mimovládky financované, rôzne inštitúty, hej, rôzne, ja už ani neviem pod akými nástrojmi ten Serešov vplyv tu je prítomný, ale to, hej, má svoje mechanizmy, ktoré sa uplatňujú od samého začiatku, uh-huh, hej, až doteraz. No tak spomeňme len príklady v justícii. Pamätáte sa, keď som vyhral voľby v súdnej rade, mm-hmm, hej, 2009, tak súdružka Čaputová, podvodná advokátka, organizovala cez Sorošovú nadáciu Via Juris, yes, pochody s truhlou. Čiže propagovala smrť. Hej. Teraz vidíte... To robí nenávidíte Rusov. Pokojne povedala, hej, že máme nenávidieť Rusov. Čiže tieto natlakové akcie za podpory samozrejme ultraliberálov a politických strán, ktoré túto ideológiu vyznávajú, hej, tieto akcie boli doprevádzané. Do školstva takisto. Ja som mimo vládky nepustil do justície, preto som sa stal totálne terčom útokov, hej, či už mediálnych, lebo však mainstream je úplne pod liberálnym vplyvom mimovládek a ultraliberálnych politikov. Posledný prípad si zoberte profesora Homzu, hej. Profesor Homza je národno-vlastenecký historik, ktorý aj vedecky preukázal iný pohľad na históriu Slovákov, nielen ten, ktorý nám bol vnucovaný niekedy maďarskou historiografiou, potom českou alebo anglosaskou historiografiou. Tak čo začali voči nemu robiť, hej? Dokonca ho začali likvidovať tak, že je tu určitá úderka Serešovská piatich študentov, ktorí zlikvidujú profesora na univerzite. Tak to je dačo strašné, hej? A toto sa deje v právnom štáte. Oni vám budú hovoriť, že to je právny štát.